27. októbra 1971. V Prahe zomrel 78-ročný muž 3 dní pred narodeninami. Jeho meno Československé noviny v ten deň ani nasledujúce dni nezverejnili. Žiadny nekrológ, žiadny článok, žiadne uznanie. Ako by ani neexistoval. Lenže o jeho smrti sa svet predsa len dozvedel. Spravodajská agentúra Associated Press priniesla správu, ktorú nasledujúci deň priniesol aj denník The New York Times. Tam o ňom napísali to, čo Praha napísať nesmela. Že bol jediným Čechoslovákom v dejinách, ktorý kedy získal hodnosť leteckého maršála Royal Air Force. Že ho v máji 1945 osobne povýšil britský kráľ Juraj VI. Že počas druhej svetovej vojny zorganizoval tisíck československých letcov, ktorí lietali v bitke o Britániu a nad nemeckým územím. A že napokon 12 rokov svojho života strávil v komunistických väzeniach za zločin, ktorý nikdy nespáchal. Volal sa armádny generál a Air Marshal RAF, doktor prírodných vied Karel Janoušek, KCB. Bol najvyššie postaveným Čechoslovákom v dejinách britského letectva a v krajine, ktorej slúžil celý život, sa o ňom v 70. rokoch oficiálne nesmelo hovoriť. Toto je príbeh človeka, ktorému Anglicko dalo to najvyššie možné. Maršálskú hodnosť, rytierský rad a uznanie kráľa. A ktorému jeho vlastná krajina, sotva sa do nej vrátil, zobrala uniformu, akademický titul, vyznamenania, slobodu, manželku, byt a nakoniec aj meno. Príbeh jediného československého maršála a jeho 12-ročnej krížovej cesty cez najtvrdšie komunistické väznice. Krížovej cesty, na ktorej ho čakal aj Leopoldov. Karel Janoušek sa narodil 30. októbra 1893 v Přerove v rodine úradníka Ríšskej štátnej železnice. Bola to malomešťanská rodina, usporiadaná, vzdelaná, hlboko zakorenená v habsburskej monarchii. Mladý Karel skončil Prerovské gymnázium, čo bola vtedy známka určitej životnej úrovne. A pred ním sa otvárali úplne normálne možnosti. Úradnícka kariéra v rakúsko-uhorských službách alebo štúdium. Lenže prišla prvá svetová vojna a osud mu prevrátil plány. V júni 1915 ho povolali do rakúsko-uhorskej armády a poslali na východný front. Tam, niekde v Haliči alebo na ukrajinskej rovine, padol do ruského zajatia. Bola to pre českého chlapca z Moravy ironická záchrana. Namiesto šrapnelu ho čakali ruské tábory. A v tých táboroch sa rozhodol pre niečo, čo úplne pretvorilo jeho život. V októbri 1916 sa prihlásil do československých légií v Rusku. V tom čase boli légie len začínajúcim útvarom, no pre Čechov a Slovákov v habsburskej uniforme znamenali jediný spôsob, ako bojovať za vlastný národ. Bola to revolúcia identity. Z rakúsko-uhorského zajatca sa stával československý vojak. A jeho legitimita bola v tom, že už nepatril nikomu inému, len budúcemu samostatnému štátu. Janoušek prešiel s légiami všetkým. Bojoval pri Zborove v júli 1917. V bitke, ktorá sa stala mýtom československých dejín, lebo Česi a Slováci ako prví zvíťazili v útoku proti Rakúšanom. Pokračoval na ukrajinskom fronte, prešiel cez bolševický prevrat, prežil Penzu, Kazaň, Samaru. Spolu s celou légiou nakoniec absolvoval slávnu anabázu. Cestu transsibírskou magistrálou cez celé Rusko až do Vladivostoku, kde sa nalodili a vrátili sa cez polovicu sveta domov. Z legionára sa stal kapitán a v hlave si niesol jednu vec. Vojakovi treba veriť tomu, čo robí. Lebo veci sa môžu skončiť aj inak, než ako sa o nich rozhoduje v generálnych štáboch. V roku 1920, keď sa konečne vrátil do mladej Československej republiky, mal len 27 rokov, vojenské vyznamenania a budúcnosť pred sebou.
a republika ho potrebovala. Mladá republika si po vojne uvedomila, že potrebuje moderne myslené ozbrojené sily. A najmä potrebuje letectvo. Lebo prvá svetová vojna jasne ukázala, kam smerujú dejiny bojov. Do vzduchu. Janoušek sa rozhodol pre kariéru v armáde a niekto v jeho okolí mu poradil rozumnú vec. Letectvo bolo úplne nová zbraň. Vyžadovalo intelektuálne predpoklady, znalosti, neustále vzdelávanie a ponúkalo aj rýchly kariérny vzostup, lebo všetko sa muselo budovať od nuly. Janoušek si urobil pilotný kurz a v hodnosti štábneho kapitána sa naplno zapojil do budovania československých vzdušných síl. Lietať však sám nikdy mimoriadne dobre nevedel. Uvádza sa, že mu to vyčítali jeho učitelia. Možno preto, že začal pomerne neskoro, možno preto, že jeho talent ležal niekde inde. Bol však výborný navigátor, výborný organizátor a, to bolo najdôležitejšie, výborný diplomat. Hlavu mal jasnú a ambíciu uspieť rovnako jasnú. Cieľ si určil sám. Chcel sa raz stať veliteľom celých československých vzdušných síl. A robil preto všetko, čo bolo treba. Popri vojenskej kariére absolvoval Prírodovedeckú fakultu Karlovej univerzity a získal akademický titul RNDR, doktor prírodných vied. Stal sa jedným z najvzdelanejších dôstojníkov svojej generácie. Postupne sa prepracoval cez velenie leteckých plukov a štábne funkcie až do najvyšších kruhov Československej armády. V 30. rokoch už bol divíznym generálom. A tu sa stretáva jeho životopis s jeho budúcou tragédiou. Bol vyslovene výrazná osobnosť, spoločenský, reprezentatívny, jazykovo zdatný, dobrý vyjednávač. Vedel reprezentovať svoju krajinu na medzinárodnej úrovni a vedel motivovať podriadených. Lenže ten istý profil, západník, demokrat, intelektuál, presadzovateľ profesionálnej armády, bol presne to, čo komunistický režim po roku 1948 nedokázal a nechcel tolerovať. Lenže v 30. rokoch o tom ešte nikto netušil. Janoušek bol vychádzajúca hviezda československého letectva a jeho najťažšia skúška ho mala čakať práve v boji, na ktorý ho jeho vlasť pripravovala 10 ročia. Marec 1939. Nemecké vojská obsadzujú Čechy a Moravu. Pre československého dôstojníka jeho úrovne to bol koniec. Nie len kariéry, ale aj možnosti dýchať v nacistickom protektoráte. Janoušek odišiel do exilu. Krátko sa zdržal vo Francúzsku, kde pomáhal organizovať československé letecké jednotky francúzskej Armée de l'air. A po porážke Francúzska v júni 1940 sa presunul do Veľkej Británie. Tam ho čakala nezvyčajná pozícia. Britské kráľovské letectvo súhlasilo s vytvorením československých leteckých jednotiek pod svojou striechou. Perúti 310, 311, 312, 313 a potrebovalo niekoho, kto by ich organizoval, viedol a hájil ich záujmy pred britským velením. Tým niekým sa stal Karel Janoušek. V októbri 1940 prevzal funkciu Inspector General of the Czechoslovak Air Force, generálneho inšpektora československého letectva vo Veľkej Británii. Bola to mimoriadne náročná funkcia. Nešlo o frontové velenie. Šlo o niečo ťažšie. O súbežné velenie tisícom rozptýlených československých letcov, ktorí slúžili v desiatkách britských útvarov. O vyjednávanie s britskými ministerstvami, o rokovanie s exilovou vládou Edvarda Beneša, o motiváciu mladých chlapcov, ktorí lietali nad prielivom La Manche a často sa nevracali. Predstav si tú prácu. Janoušek pracoval z londýnskej kancelárie a každý deň musel zvládať tucet protichodných záujmov. Britské velenie chcelo československých letcov používať tam, kde sa to hodilo Britom. Československá exilová vláda chcela mať svoju armádu pod svojou kontrolou. Mladí piloti chceli byť vyslaní do bojov,
a chceli, aby ich nadriadení vedeli o ich obetiach. A okrem toho tam bola otázka výcviku, doplňovania jednotiek, vyznamenaní, pohrebných obradov, listov rodinám padlých. Janoušek nesedel v lietadle, ale na to, aby tisíce mladých letcov mali vôbec na čom lietať, dohliadal každý deň. A bol pritom mimoriadne dobrý. Britov si získal svojou reprezentatívnosťou, jazykovou pohotovosťou a politickou neutralitou. Bol vyslovene spoločenský, Angličania ho pozývali na recepcie, vianočné večierky, oficiálne ceremónie. Vedel sa pohybovať v prostredí britskej vyššej spoločnosti aj v prostredí frontových letcov. A vďaka tomu si postupne získal autoritu, akú nemal v Británii nikto iný z exilových veliteľov žiadneho národa. Janošek mal túto pozíciu 5 rokov, od októbra 1940 do októbra 1945. 5 rokov, počas ktorých sa československí letci stali jednou z najuznávanejších spojeneckých zložiek britského neba. Bitku o Britániu vybojovali bok po boku s Britmi. Eskortovali bombardéry nad Nemecko. Mnohí padli, mnohí prežili a stali sa po vojne hrdinami. Janošek im bol počas vojny otcom, vodcom a obhajcom v jednej osobe. A 17. mája 1945, 11 dní po nemeckej kapitulácii, prišla pre Janouška chvíľa, akú nezažil ani jeden Čechoslovák pred ním a ani jeden po ňom. Britský kráľ Juraj VI ho povýšil do hodnosti Air Marshal, leteckého maršála Royal Air Force. Bola to podsta najvyššieho stupňa. Hodnosť, ktorá ho stavala na úroveň najvyšších britských leteckých veliteľov. Hodnosť, ktorú nedostal nikdy v dejinách iný Čech, Slovák ani Čechoslovák. Súčasne sa stal aj nositeľom rytierského rádu KCB, Knight Commander of the Order of the Bath. Bol z neho rytier britskej koruny. To je úroveň, na ktorej Karel Janoušek stál v lete 1945. Najvyššie postavený československý dôstojník, akého kedy spojenecké sily vyznamenali. Človek, ktorý mal pred sebou všetko. Iba sa potreboval vrátiť domov. V auguste 1945 Karel Janoušek doletel do oslobodeného Československa. A vtedy ho stretla tá najťažšia rana, akú si vie predstaviť muž, ktorý sa práve vrátil ako víťaz. Kým slúžil v Londýne a organizoval bombardovacie nálety, jeho rodina prešla peklom. Nacisti uväznili takmer všetkých jeho najbližších. Jeho manželka a jedna zo sestier zahynuli vo Svinčíme. Jeden z bratov zomrel v Buchenwalde. Dvaja švagri prišli o život. Jeden v Litomnežiciach, druhý na Pankráci. Nemcom sa nepodarilo dostať len jeho samého, a len preto, že bol v Londýne. Všetko ostatné, čo k Janouškovi patrilo, mu vyhladili. Predstav si návrat tohto človeka. 5 rokov budoval vzdušné sily, organizoval, vyjednával, dosiahol maršálstvo. A keď sa konečne mohol vrátiť domov, doma už nebol nikto. A predsa v tomto stave sa rozhodol slúžiť ďalej. Vrátil sa do Československej armády a do roku 1948 zastával niekoľko vysokých funkcií. Bol napríklad zástupcom náčelníka generálneho štábu pre osobitné úlohy a dočasným inšpektorom protileteckej obrany. Snažil sa modernizovať československé letectvo, snažil sa preniesť skúsenosti z britskej armády do československých podmienok. Ako jeden z najuznávanejších predstaviteľov zahraničného odboja patril k tým, čo verili, že Tretia republika sa môže vzchopiť. Lenže atmosféra sa rapídne menila. Komunisti pomaly preberali kontrolu nad bezpečnostnými zložkami. Obranné spravodajství, OBZ, pod Bedřichom Rajcinom systematicky budovalo zoznamy nespoľahlivých dôstojníkov. A v tom zozname mal Karel Janoušek dávno svoje meno. Bol prozápadný, intelektuálny, britsky vyznamenaný, nábožensky tolerantný a osobne nezávislý. Pre Rejcina to bola dokonalá kombinácia dôvodov na likvidáciu.
Po komunistickom prevrate vo februári 1948 sa pre Janouška všetko rozbehlo veľmi rýchlo. 28. februára 1948, len pár dní po prevrate, ho odoslali na tzv. Zdravotnú dovolenku. Eufemizmus pre nedobrovoľný odchod z aktívnej služby. Formálne ho k 1. júnu 1948 preložili do výslužby. Z najvyššie postaveného letca republiky sa stal civilista bez služby, bez funkcie a bez budúcnosti. Vtedy proti nemu Rejcinová organizácia spustila operáciu, ktorá bola vzorom toho, ako mali fungovať desiatky ďalších politických procesov. Klasická provokácia, ktorá sa neskôr v archívoch EŠTB stala doslova učebnicovým prípadom. Cieľom bolo vyprovokovať Janouška, aby sa pokúsil o emigráciu a potom ho pri pokuse o útek zatknúť. Vykonávateľom bol agent 5. oddelenia OBZ, inžinier Jaroslav Dubravský, ktorý pôsobil pod krycími menami Igor Dischinger a Antonín Navrátil. Dubravský sa pre Janouška vydával za niekoho, kto mu môže pomôcť dostať sa cez hranice. Postupne získal jeho dôveru. Pripravil mu konkrétny plán – prechod do Bavorska. A v rozhodujúci okamih ho oznámil svojim nadriadeným. 30. apríla 1948 sa Karel Janoušek pri Pšešticiach pri pokuse o útek z Československa skutočne dostal. A vtedy ho zatkli. Bola to pasca, do ktorej sám vošiel. Pasca, ktorú mu však nastražili sami. 17. júna 1948 ho vrchný vojenský súd v Prahe odsúdil za vlastizradu na 18 rokov ťažkého žalára, degradoval ho na vojaka, zbavil akademického titulu a všetkých vyznamenaní, vrátane jeho britského KCB. Po odvolaní mu 9. februára 1949 štátny súd v Prahe trest dokonca zvýšil na 19 rokov. Najvyššie postavený československý letec v dejinách sa rázom stal najobyčajnejším politickým väzňom. A tu treba povedať jednu vec. Janoškov prípad nebol jedinou provokáciou Rajcinovho aparátu. Bola to architektonická schéma. Vyprovokovaný útek, formálne zákonný proces, súdny rozsudok bez šance na obhajobu. Presne ten istý princíp Rajcin použil na desiatky ďalších západných dôstojníkov. Janoušek mal len tú smolu, že bol z nich najvyššie postavený, a teda symbolicky najdôležitejší. Januška poslali na Bory, potom do Opavy, potom do Leopoldova, potom na Ruzini. 4 väznice, z ktorých každá patrila k najtvrdším v republike. Leopoldov, kde o 10 rokov neskôr utečie Pravomil Reichl, bol pre politických väzňov synonymom toho najhoršieho. Cely tu boli vlhké, dozorcovia neúprosní, jedlo zlé. Spal v takmer 2-metrovej kopke s niekoľkými ďalšími odsúdenými. Politickí väzni si pamätali jeho dôstojnosť. Aj v drsných podmienkach sa vraj správal ako maršál. V roku 1950 sa stalo niečo, čo musel Janoušek pri spätnom pohľade prijímať ako čistú schválnosť osudu. Jeden z borských dozorcov mu naplánoval pokus o útek, ktorý mal slúžiť ako zámienka na ďalšie odsúdenie. 28. marca 1950 dostal Janoušek za údajný pokus o útek z Borov doživotný trest. A nešlo o jednoduchú úpravu predošlého rozsudku, ale o samostatný trest navyše. Vrchol absurdity. Muž, ktorého do väznice priviedla provokácia útek, dostáva v tej istej väznici ďalší trest za útek, ktorý mu opäť pripravili jeho strážcovia. Bola to akoby modelová ukážka stalinistickej justície. Keď ti chcú zvýšiť trest, vždy nájdu spôsob. Roky plynuli. V roku 1955 mu pri jednej z amnestii trest znížili z doživotia späť na 25 rokov. Vo väzbe pokračoval. Spolu so stovkami ďalších politických väzňov drel uránové žily, šil pre štát rukavice, čítal v zime knihy v cele, o ktorú sa musel deliť so zlodejmi a vrámi.
Vidieť toho najvyššieho letca republiky, držiteľa britského rytierského rádu v drsnom väzenskom mundúre, to bola jedna z najponíženejších scén československej justície 20. storočia. Spomedzi všetkých väzňov, ktorých Rajcinov systém posielal do väzníc, predstavoval Janoušek niečo zvláštne. Tisíce britských vojakov ho poznali. Britská vláda o jeho prípade vedela. A predsa s tým nič nemohli urobiť. Československo bolo za železnou oponou a britská diplomacia nemala ako zasiahnuť. Jediné, čo zostávalo, boli tiché protesty v Londýne, ktoré sa do Prahy nikdy nedostali. Janoušek bol vo svojej cele sám. V máji 1960 na základe tzv. Novotného amnestie ho prepustili. Strávil za mrežami 12 rokov. Z muža v plnej sile, ktorý osobne prevzal maršálsku korunu od britského kráľa, vyšiel ako 67-ročný občan bez akademického titulu, bez vojenskej hodnosti, bez vyznamenaní. Dôchodok mu vyplatili minimálny, lebo prepustený politický väzeň nemal nárok na nič viac. Žil v chudobe, v Prahe Líbni, v cudzom byte pri rodine Hofmanových a Fenzlových, ktorí ho v ťažkých časoch prijali. A predsa sa pustil do posledného diela. Začal si písať pamäti. Chcel zaznamenať príbeh československých letcov v RAF, vlastnú cestu od Zborova po Leopoldov. Pravdu o Rejcinovej justícii. Pamäti však nikdy nedokončil. 27. októbra 1971, 3 dni pred svojimi 78 narodeninami, ho v Prahe zastihla smrť. Československá tlač o jeho smrti nepriniesla ani noticku. Politicky neexistoval, až agentúra Associated Press to oznámila svetu. A denník The New York Times o jeho úmrtí priniesol nasledujúci deň krátku správu. Bola to tichá svetová pocta mužovi, ktorému vlastná krajina už 2 razy zobrala všetko, čo mal. Pohrebnú urnu s popolom Karla Janoška uložili najprv v rodinnom hrobe Hofmanových a Fenzlových na Libeňskom cintoríne. Až neskôr ju preniesli na cintorín Šárka v Dejviciach, kde leží dodnes. V novembri 1989 mu prezident ČSFR vrátil hodnosť aj vyznamenania. V roku 1991 ho povýšili na armádneho generála in memoriam. A 28. októbra 2016, na sviatok vzniku Československa, mu prezident Miloš Zeman in memoriam udelil Rád Bieleho leva prvej triedy, najvyššie štátne vyznamenanie Českej republiky. 45 rokov po jeho smrti Karel Janoušek bol človek, ktorého svet 20. storočia vnímal ako jedného z najzaujímavejších. Začínal ako úradnícky syn z Přerova. Z rakúsko-uhorského vojaka sa stal československým legionárom, zo zborovského kapitána divíznym generálom, zo skromne lietajúceho pilota vzdušným maršálom RAF. Britský kráľ ho urobil rytierom. Tisíce československých letcov ho považovali za otca. A keď sa vrátil domov, zistil, že krajina, za ktorú slúžil, ho potrestala omnoho horšie, ako ho kedy potrestal Hitler. Hitler zlikvidoval jeho rodinu. Komunisti zlikvidovali jeho meno. A v tom je možno najťažšia časť celého príbehu. Janoušek nemal čas na pomstu. Nehrnul sa do nej. Ani by mu nepristalo. Bol to inteligentný muž, vážny, navonok zdvorilý, ktorý vedel, že krivda je krivda, no žiadnym výkrikom sa neoplatí. Splnil si svoju vojenskú povinnosť, prijal trest a v poslednom 10-ročí svojho života sa pokúsil aspoň napísať svedectvo. Nedokončil. To svedectvo dnes píšu za neho historici, knihy, dokumenty a koniec koncov aj toto video. Janošek je v Rajcinovej a Vašovej línii pre nás dôležitým vrcholovým prípadom. Bedřich Rajcin si vybral, koho zničí. Z dôstojníkov, ktorí slúžili na západe, si vybral toho najvyššie postaveného. Z legionárov si vybral toho najvýznamenanejšieho.
Z mužov, ktorí prešli britskou rytierskou ceremóniou, si vybral toho jediného. A urobil tak preto, aby pre celú generáciu povojnových Čechov a Slovákov bolo jasné, akou cestou bude novej moci slúžiť aj zvyšok armády. Janoušek bol obeť, ale aj odkaz. Tak chcel režim varovať všetkých ostatných. Lenže tento odkaz sa nakoniec obrátil. Pretože dnes, viac ako 75 rokov po jeho zatknutí, meno Bedřicha Rejcína poznajú už len špecialisti. A meno Karla Janouška sa znova vyslovuje v Royal Air Force, v Buckingham Palace, na pamätných doskách v Prahe, v Přerove, aj na cintoríne v Šárke. Pretože hrdinstvo nemožno zmazať natrvalo. Trvá dlhšie, než akýkoľvek režim. Ak ťa tento príbeh zaujal, daj na kanály follow. Prinášam ďalšie tváre a osudy z čias, keď sa v Československu prepisovali dejiny aj ľudské životy. V ďalšom diele sa pozrieme na druhého z kľúčových mužov Rejcinovej čistky armády, generála Karla Kutlvašra, veliteľa pražského povstania, ktorému osud pripravil v Leopoldove jednu z najneuveriteľnejších scén 20. storočia. Ďakujem, že si pozeral až do konca.